Fotíš? Dobre, takže nachádzame sa v štúdiu Recording Zone a mám tu pred sebou MCho, dá sa povedať, z tej mladšej scény nitrianskej a položím ti teda pár otázok. Poď. Takže povedz mi niečo, najprv začneme od tých starších vecí, čo bolo a potom sa pokračuje ďalej. No však v podstate od posledného rozhovoru vtedy sme vydali prvé demo, boli sme mladá skupina, potom začali nejaké prvé koncerty, prvé úspechy, došlo druhé demo, tiež s ďalším väčším ohlasom, potom Mikro išiel na Mixmana súťažiť, tam obsadil druhé miesto v kategórii gramofóny, to bol ďalší úspech pre nás, aj keď tým časom už ten hip-hop na Slovensku trochu upadal zas, bol boom veľký na Slovensku, tak pomaly to išlo zas dole a videli sme to aj na akciách, že ľudí chodilo menej a tak. Ale robili sme ďalej, zas prišlo leto, zas nás to viac chytilo, keď prišli tie festivaly, boli sme na Tuning Karáte, na 3 Media Party, na Beat It a ešte neviem, veľa akcií bolo cez leto. A od septembra v podstate sme začali makať na tom novom EPčku chystanom v podstate a tak je to do dneska. Kde sa nahrávali tieto staršie veci? Tie staršie veci sa nahrávali v Zion 5, v štúdiu v Opaka v Bratislave a akože bola tam dobrá spolupráca všetko, len pre nás je výhodnejšie teraz nahrávať toto v Nitre, toto EPčko je vlastne nahrávané v Nitre, či už aj ohľadom peňazí, aj ohľadom toho cestovania, všetko, nie je to nič, že by sme boli s chalanmi v nejakom zlom kontakte alebo čo, ale proste je to pre nás lepšia varianta. V ktorom štúdiu, lepšie podané, ako si sa dostal do kontaktu s chalanmi zo štúdia Recording Zone? Však dozvedel som na to tak po známostiach, že v Nitre je nejaké štúdio, ináč som poznal už chlapcov, tak som sa na to opýtal, dohodli sme sa, sedeli nám ceny, ohľadom peňazí všetko, aj ohľadom kvality. Zapáčilo sa mi to, nahral som tam nejaké veci ešte predtým a rozhodol som sa, že budem toto robiť, to EPčko. Aký názov bude mať EPčko? EPčko sa bude volať Môj život. V počiatku to má byť Náš život, ako sa bude volať single, ale ohľadom blízkych dní, najbližších, sa to zmenilo, lebo sme sa rozhodli s Mikrom rozviazať našu spoluprácu, teda aspoň ohľadom vydávania, čo sa týka. Nebolo to akože nič osobné, ale ide tu o to, že máme teraz každý odlišné životy, nemali sme čas na spoločnú tvorbu, v podstate na tomto som robil iba ja, tak nakoniec sme sa dohodli, že rozviažeme spoločnú spoluprácu, akože stále bude môj koncertový DJ, stále bude môj najbližší DJ, či už sa týka skladieb alebo hoci čoho, čo budem potrebovať. Lenže čo sa týka financií, aj tvorby, aj všetkého, tak už budem tvoriť sám. Takže teraz budeš mať názov čisto iba Vagabund. Áno, iba sám zase. Do budúcna plánuješ trebárs to ešte spojiť, alebo... Neviem, čo bude, akože hovorím, že vydávať budem zatiaľ sám, ale koncertový DJ bude stále on a možno sa to aj to časom zmení, ale zatiaľ, neviem, zatiaľ je to takto, sme sa dohodli, nie sme nejak zle na tom, že po kamarátskej stránke alebo tak, ale proste nemáme čas a spoločnú cestu na tú tvorbu. Ohľadom toho EPčka, koľko skladieb bude zahrňať? To ešte presne neviem, musím to ako skresať, lebo niektoré skladby určite ešte vyhodím a tak, ale neviem, tak okolo 14 skladieb by to malo obsahovať, plus klip sa ide točiť. Uvidíme ohľadom aj financií a všetkého, ale bude to kvalita, si myslím, lebo som na tom robil dosť dlho.
Budeš okrem Recording Zone Studio nahrávať aj niekde inde? No ešte dve veci spravím v Bratislave, lebo jednu speváčku mám odtiaľ a ešte jeden inštrument tam musím ísť vyplatiť. A takže tam to spojím rovno všetko dokopy a nahrám tam dve veci. Takže 14 vecí a budeš tam mať čisto iba veci, alebo budeš tam mať aj intro a outro? Bude tam intro, outro a jeden skit a neviem ešte však, čo sa pritrafi pri nahrávaní a možno sa tam pridajú ešte ľahké. Nejaké spolupráce, Budú tam spolupráce, okrem tej speváčky? no, bude tam jedna speváčka, mikro tam bude za gramcami ohľadne gramofónov a budú tam okrem toho, Adrian tam bude so mnou, detský, to ale neberám ako spoluprácu, lebo ten je všade so mnou na koncertoch alebo v skoro všetkých skladbách, ale okrem neho tam bude Klokočínsky Beto, direkt, ktorý sa tam aj o pár spoluprác postará. Nechcel som to prezrádzať, ale už je to blízko, bude tam Kajjas, Marky, darebáci v podstate v celom zoskupení. Takže starších tam budeš mať. Bude to také rôznorodé. Ohľadom inštrumentov, hovoril si iba, že DJ budeš tam mať mikra. Bude robiť aj inštrumenty, alebo budeš mať nejak od niekoho iného? Inštrumenty spravil takú polovicu direkt, môj kamarát. A okrem neho tam bude Názor, DJ Ramon z mojej reči. A neviem takto si presne spomenúť, ale proste ja nevyberám tie inštrumenty podľa mena tých producentov, ale podľa kvality. Čo sa mi zapáčilo, že som hral. Čo si spomínal klip, bude sa natáčať tu, alebo tu v Nitre, alebo... Bude sa natáčať tu v Nitre. Chcel by som to stihnúť tak za jeden deň. A ja neviem, od rána by sa točilo a postupne po určitých scénach. Nechcem proste ten klip, aby bol že taký jednoliatý, jak je väčšina klipov, že 3 scény sa stále striedajú. Chcem proste o tom, čo budem repovať v tom texte, ak povie ten text, tak bude sa to odohrávať aj v tom klipe. Taký, nechcem povedať, že príbeh, lebo nebude to príbeh, ale proste nech je ten text prenesený do toho obrazu. Keďže budeš mať to EPčko vonku, chystáš sa nejakú spoluprácu aj so živou kapelou? Jak som si všimol, tak väčšina skupín sa začína chytať na tú živú kapelu. Plánuješ aj ty niečo? My sme mali so živou kapelou Nehľadím späť v lete, čo sme vydali. A potom sme s tými chlapcami mali aj jeden koncert. Na toto EPčko sa nechystám živú kapelu si dať, ale neviem, do budúcna je to možné, keby boli na to nejaké príležitosti alebo neviem, nejaké nápady na veci, tak určite by som s tým súhlasil. Ale zatiaľ nič také neplánujem. Plánuješ aj nejaké turné alebo niekde pokrstiť to EPčko? To ešte není dotiahnuté, ale keď všetko vyjde, jak má, tak by sme to mali krstiť na 3 media party každoročnej nitranskej. Nechcem to ešte moc nahlas hovoriť, lebo sa to ešte doťahuje do konca, ale určite keď sa to vydarí, tam to pokrstíme tu v Nitre. A potom turné by sme chceli, len to ešte úplne skoro hovoriť, to až od septembra s kým alebo kde a tak to ešte tiež dopredu moc hovoriť, lebo to je ohľadom peňazí, aj ohľadom kontaktov, aj času. Ale určite však, ale zatiaľ, jak je na Slovensku teraz taký útlm toho hip-hopu, tak neviem, či netreba trochu počkať a potom zase uvidíme. Hej. Keďže budeš tam mať rôznorodé, dá sa povedať, prídavky, ako je scratch od DJ Mikra, ten spev a plus teda rap, budeš tam mať aj nejaký ten beatbox, alebo... Najprv som rozmýšľal, že tam bude aj beatbox, len potom som počul nejaké veci, kde už sú, teraz v najnovších veciach, beatboxové verzie inštrumentov a povedal som, že
nebolo by to niečo prelomové alebo niečo nové, tak radšej som to nechal na klasické inštrumenty. Takže to bude teda potom, dá sa povedať, klasika. Bude to robené, dá sa povedať, hardkorovo, alebo nejak funky, alebo party? Bude to robené tak, že každý si tam nájde volačku. Bude tam o živote veci, budú tam veci srandovné úplne, že sranda, bude tam, ja neviem, z klubu vec, bude tam, neviem, o mne vec, bude tam, neviem, proste už tak, aby si každý prišiel na svoje, že určite aspoň jednu skladbu si vybral, ale jak doma počúvam tie veci, alebo si ich dávam, tak myslím si, že každý si príde na svoje a že to bude ozaj kvalita, lebo není to narýchlo nejako robené, dal som si na to čas a uvidíme, jak to ľudia ocenia. Už to bude, myslím si, že bude to pokrok medzi tých, čo boli tie dve déma, Tých začiatkov. už to bude. Hej. Čo iné. Ako dlho toto EPčko chystáš? Však v podstate od toho septembra, jak som hovoril, lenže to sa nedá tak hovoriť, že jak dlho, lebo nerobíš ho v podstate stále, vieš, robíš ho, keď máš na to čas, keď dostaneš múzu, alebo proste, keď napadne ťa voľaká téma, keď odčuješ voľaký inštrument, že nerobíš ho stále. Možno keby mám na to čas, víš, lebo máš aj iné povinnosti. A keby mám na to čas, možno je to aj skore, ale robím ho od toho septembra a teraz by som v podstate v polke toho mája by to malo vyzť ven, keď všetko vyjde, ak má. Takže dá sa povedať, na takých 90% už je hotové. Už je hotové, už dopisujem nejaké skladby, ešte zájam nejaké financie. A pomaly už som sa aj teraz dohodol s chlapcami z toho recording štúdiu, kde sa nachádzame, že tu môžem začať nahrávať, kedy budem potrebovať, tak už sa čaká len na mňa. Takže na záver by som sa ťa ešte chcel opýtať, nejak sa vyjadriť v nitrianskej scéne, ako popreduje a niečo divákom povedať. Neviem, však nitrianská scéna, videl som... Z tvojej strany, no. Ako to vidíš? Neviem, ja hovorím, celkovo teraz je veľký útom na Slovensku. Som veľakrát rozmýšľal, že ti sa oplatí tie peniaze do toho vrážať. Akože za ten pocit, keď si na pódiu a ľudia kričia tvoje meno alebo proste tak, bavia sa, tak to ti nedá nikto, ale dneska je ťažká doba a tie peniaze sa dajú dať do všeličoho iného. Ale keď už mám tak pozrieť, videl som veľa mladých začínajúcich skupín a som rád, že robia volačo, že ich neodradzuje to, že tí ľudia proste teraz zanevreli na hip-hop. Ale čo ja viem, však zo starých je to stále zlá strava. Takí, ktorí sú už ozaj v scéne, je iba Kajo, darebáci, tí, ktorí pre mňa niečo znamenajú, že dokázali už niečo a robia kvalitné skladby a neviem, však nestojí to tu, aj keď to medzi ľuďmi zastalo, tak tu sa stále niečo robí a som tomu rád, ale na druhej strane nemám koho tak menovať, alebo tak nového, alebo zo starých v podstate. Je to isté. Kde plánuješ ešte toto EPčko asi tak dať von? Niekde na stránkach alebo Však do obchodov? Chcel by som nejaké obchody si vybaviť. Akože nemusia to byť isto CD obchody. Proste chcel by som to dať do takých obchodov, ktorí by si to mohli ľudia nájsť, ja neviem, hip-hopové obchody, alebo oblečením obchody, tam by si to mohli zakúpiť a akože bude to na stránke, určite aj na stiahnutie, ale kto by chcel originál CD-čko a podporiť to, tak ja neviem, nejakých 200 kusov určite bude k dispozícii na predaj. 5 eur by to malo byť, a klasické EPčka sa predávajú. Dobre. Takže ďakujem ti za rozhovor a držím ti palce a nech ti to vidia. Díky moc. Nech je hlavne dosť fanúšikov. Díky. Čau. Čau.